Sa pridal výbuch. Bude to super. Že iba vynoríme z takého portálu. Ďalší ľudia. Ty si to nahrávaš? Ne? Čo bude to čierno-biele, vieš čo, proti metrov? Nie, to tam nebude. Ty to vieš? Nie. Ja toto. Ty kokos. Ty kokos. Ani na to mám kolena podávať. Zabijte mňa, zabijte mňa, zabijte mňa! Ale nechci bej. OK. Ježiši Kristia. Ahojte, vítajte na nového videa. Čaute ľudia. Ahojte. To bol naozaj? Nie. Som to zakol. Neviem ako začať video, vítajte pri 4. vlogu alebo koľky to je. Neviem ako začať, ale vítajte pri novom vlogu. Hotovo. A ja budem ten tak. No, počkajte, to je pravda. Ja som si mohol taký pracovnejšie zobrať. Ako... Mám toto brdniak. Počkaj. A to je cool, to je dobré. Mne sa páči tie Marlboro. No. Mikiny. No inak tá jama je super, to tam ležíte. Nie, tam je stolička, na ktorej sedíš. Ale tá jama je nízka. Tá... No, kde? Tá jama není, ja som teraz nazeral. Aha, To sú schody akože. No preto je to nízke. Čiže ona je hlboká dosť, nie? Tak sa pozri takto. A to je za mňa. No tak jasné, ale ste všetci vyšší odo mňa, ak si to kompenzujete. Koľko, to je dosť malá jama. A to je hlina pod tým? Čo? Čo to je tam? Asi hlina. Ale aby to nespadlo. No však tá jama podľa mňa bude aj také, že už bude zdvíjať postavený, tak sa tá jama bude používať na teba, aby si mohol povedať, mám v dielni aj jamu, aj dvíja. No, alebo keď oni proste niečo bude rozvíjať, ako budeš zase vidieť. Keď sa škrivíš do tej kamery, sa neškrivíš na mňa inak. Lebo som vtipnejší ako ty. Dobrý, dobre. Trimalský soboty. Ktoré video? Z toho átora, čo sa otočí okolo mňa. Čiže na garáži sa nastali pár zmien, hlavne vizuálnych, Vizuálnych a aj kolektívnych ľudských vzťahov. najmä. Sa to prehádzalo a prezmenilo trošku. Takže Napríklad tým, že som tu ja. Je taká zmena. jak ty by si sa mal predstaviť? Andrej. Ti ma trvá nejakú klikácku prezivku? To je dobre. No, proste jednoduché. Čo s nami ostal naďalej na garáži, ďalej to ostal s nami ešte jeden kamarát, ktorý sa možno niekedy ukáže, len momentálne nás razila chrípka pri tomto prerábaní tohto priestoru. Aj no, minulý víkend, keďže momentálne je už vršok vymalovaný všade. Ešte sa potom bude pridávať asi od tajka, nie tak, že sa Tak nejak 3 metre plus minus 2 budeme chcieť olejovú sivu. olejovú silu, keď sa niečo zašpiní. Sa to dá z toho pekne zotrieť. Vlastne aj podlaha tu celá bude vyliatá na novo. Aha, dozrieť, ale Podlaha bude celá na novo vyliatá. epoxidom? Nie, to je epoxid. Asi je proste, no tá cestačka, farba proste. Low budget, ale funkčné to je, zotre z toho všetko vlastne. Jediné čo, som upozornený, že myslím, že servo olej to dokáže rozožrať. Hej? No inak, že máme olej z motora, to je rozožené, ale nie kokot som chcel povedať, ale asi som To je jedno. Dobre, kokot. Piča. Že napríklad riedidlo to dokáže rozožrať, no na to budeme musieť dávať bacha, inak všetky oleje to bude dokonca sa dať zotrieť. Je to teraz chliev, to sa má v pláne dneska upratať, možno na tomto videu to bude. Dúfajme. Hej, lebo mali sme problém s introm. A že tam bude vlastne aj prestíh na našej dielni, teda... Aj určite sťahujeme. Dobre, takže to potom uvidíte. Pretože my sa s Richim poznáme a vlastne dielňu spolu riešime skrz toho, že náš priestor bol zbytočne veľký a nedal sa používať v zime, lebo vykonať taký priestor by bolo brutálne náročné. Proste to, ja neviem, čo by sme tam potrebovali pec, asi a inak čo? To je tak zatiaľ všetko. No, tak vlastne jediné čo tak.
toto sa spravilo, potom ďalej, najväčšie opravy sa urobili v tej miestnosti, ale tam zatiaľ nepôjdeme, lebo si ukážeme Richieho 30 Česko, ako skončila po novom roku. Vlastne, hlavnú vec sme zabudli ukázať, sme si kúpili Áno. grill. Sme si kúpili grill za Treo. Vlastne, teraz tu bude prestriktoval, ako sme ho brali. Super. Vlastne ako náznak toho, že do tejto garáže treba nájsť brutálne veľa peniazy, keďže sa to celé zase ide prerábať a vlastne sa to aj prerába, tak sme si kúpili v akcii tento grill. Za 115 € iba. A podľa mňa to fungovanie tejto garáži zvýšilo na úroveň, povedal by som kľudne, amerických profi driftérov a jazdcov. Neviem, mám rád, proste máme rád z toho grillu. Urobil vám to radosť za tie peniaze. To bolo fakt krúti. Ale vy, dobre, ja viem, že sa učíš a ja ťa upozorňujem, podľa mňa, aby to bolo krúte. Krúte video a ja som taký, že idem, ak sa to povie? Downhill? Nie downhill. YOLO. YOLO. Čiže toto je náš grill, na ktorý sme veľmi s Richím pyšní. Áno. Bol Má aj veľké funkcie. Bol aj otestovaný. Tvrdo makáme na to, na garáži. Stále sme kamaráti, aj keď nebil. A teraz, keby naozaj... Pribudli schody, stena išla preč. A momentálne najlepšia investícia vlastne na celej garáži. Grill. A včera vás spí tam na stolo. Ale preto a tebe by som zdvíhal iba na minútu, že Dovidenia. wow. Je to proste krutý grill. Sice za tie peniaze sme mohli mať napríklad vyliať tú podlahu, no ale to sa spraví potom. A grillovať sme chceli ten víkend. Lebo na podlahe neugrilluješ, na grille môžeš sa aj postaviť ako na podlahu. Aha. To je ten panáčik. Dobrá poznámka. Stonks. Vieš, čo tam? Aha, ty kokos. Dokázali sme to. Dokázali sme to po 40 minútach. Yes. Som hodil na to záležka. Dobre, akože to, že sme mali zábery, máme z toho, asi to bude timelapse, nie? To bude ako to dávali. Tak máme aj timelapse mňa, ako sa snažím 12 minút naštartovať pílu, ktorá vlastne bola vypnutá. Ale nepoviem vám, na čo sme mali pílu, zatiaľ sa vrátime naspäť k legendárnej 36-ke. Na to môžete vidieť momentálne. Čo tomu chýba? Chýba tomu predok a blatník teraz. A vpredu nie sú pôvodné kolesá, na ktoré ste si zvyknutí. Ale momentálne po novom roku sme oslavali Silvester takým spôsobom, že ako autičkári v podstate, no, jednoducho povedané. Nenávidím to slovo. Neviem prečo, ja keď proste niekto povie, že autičkári, tak si predstavím zhrdzavený Passat B5 s ťažným okom, ako sedí na pumpe a na všetky autá, ktoré sú lepšie ako jeho, tak pične. No. Takže ako ľudia, ktorí majú radi autá. Áno. A pretekári, dajme tomu. Amatérskí pretekári. Tak vlastne jeden nemenovaný človek sa rozhodol, že on sa chce pretláčať takisto na 36, ale nevyšlo to jednoducho. Nebudem spomínať, čo sa stalo ani nič viac. Proste nemám predok momentálne, bude sa musieť kúpať nový, ale toto už tá výstava pôvodná tu neostane. Pôjde semka bežbar na mieru, spravený priamo na M-paketový nárazník. Čiže nebudeš musieť sa orezať, hej? Nie. To je fajn. Dobre, ako to vydrží ten pôvod. Takže vlastne M-paketový nárazník tam bude stále pasovať. Nová maska, možno uvidíme. A vlastne momentálne preto je tu nové koleso, za nové, nie pôvodné, lebo
dole som musel na novo zvárať rameno, keďže s kamarátom sme robili brzdy a brzdy sa spravili, lenže no ako ste mohli vidieť na Librose mi brzdy nefungovali. Spravilo sa to asi pred mesiacom, tak nejak cca. Spravili sa tie brzdy, išiel som ich vyskúšať, zabrzdil som, že pecka fungujú. Ak som sa začal otáčať, nič, prask dačo, iba som vystúpil z auta, som videl, že auto, vlastne no nie že auto, ale koleso bolo nalepené tu na napredu, semka, keďže to je už ohnuté tak vďaka tomu. Proste rameno dalo výpoveď. Hej, proste rameno sa mi zlomilo, je to zvárené momentálne, ale bude sa tu kladli čisto nový lockit, keďže toto není to, čo si ja predstavujem, že chcem mať. Motoricky. To ide ako Fabia, vlastne sme to preskinovali. Toto je vlastne Fabia momentálne. Hej, motoricky to je momentálne Fabia 1.2 HTP, keďže mi to ide na 3 valce. Lebo sa mi prepálilo sviečky, keďže to má bohatú zmes jak neviem čo. Liaska. Liaska, no. Tu sa mi podarilo pretrhnúť šroubu na cielku. Ale to neviem, či bude vadiť. A myslím, že ono sa dá ako celok vybrať, nie? No, Či vlastne asi, hej. či tí cielky vlastne oni idú aha, oni sa vytvakávajú. Hej, oni sa vycvakajú, sú na týchto dvoch šroubách takto. No tu sa mi podarilo zatrhnúť jedno. No, Ale takto nejak oni navarím na to nejakú matku alebo niečo. Čo bude fajn. A vlastne váha vzduchu teraz asi funguje, no vlastne nefunguje, lebo je vypojená. Keďže sú problémy, bude tam druhá, ale ani táto nefunguje. Vymazať celú diagnostiku, niečo. No nie, to sú už napríklad snímačové látky. Tak to vypojí celú. No všetky pojené. A tedy to ide fajn? Tedy to ide fajn, že to žere vtedy jak prieba. Nie, tak kúpi sa tam na vázoku, to je najmenej, ale vlastne na Librose, čo sa tam spomínalo, že auto nemá výkon, tak To bolo asi tým. to bolo to váho vzduchu, lenže to ma tam bohužiaľ nenapadlo, že vypojiť váho vzduchu. A vlastne také menšie úpravy, čo sa ešte spravili na 36 sú vlastne interiéry. Môžete vidieť, že tu je už športová sedačka. A mám skvelú vychytávku. A to je cool, kámo. Proste, ako som to videl na fotkách, tak som si povedal, že to je cool. Hej. To je z tému? Nie, to je z Actionu. Toto mali v Actione? No. Ešte majú? Isto, hej. Potrebujem to ja do svojich nepojazdných autách. Takže vlastne... A tu inak asi... Nič. Sedačka je tu vlastne nová. A odtedy... No, vybral sa interiér, mám tam diery v podlahe, ale to sa všetko vyvarí. Hej, to... si netreba všímať. To... Zatiaľ teraz je nám prednejšia dielňa. Treba spraviť dielňu, potom sa púšťame aj ja, aj Andrej do aut. Pretože... Keďže momentálne to ešte neuvidíte, ale Andrej má tiež celkom špeciálne auto, by som povedal. Ktoré taktiež nefunguje. Momentálne nefunguje, Ale- ale keď si ho ukážeme, tam dáme prestrik, že čo to robí to auto. Áno, je to také, že tu v okrese známe auto a baví ma to. Ale možno, nechcem to predbiehať, ale rád by som sa naučil jazdiť bokom. Čiže počasie by som chcel určite, aby do tejto garáže zavítala možno niečo také auto, ktoré bude dokázať lietať bokom a s ričím. Dúfam, čo skoro. No tak to je také, že keď sú peniaze, tak ideme dnes aj preto, lenže momentálne moje auto vozový park sú vlastne 3 autá. Hej. Audina a Octavia. Octavia pôjde do piče, do šrotu. No, ja tomu nebudem dávať čas ani nič. Zvyšné auta si možno dneska ukážeme. Asi je. Ja si myslím, že to dneska ukážeme. Jedno je prázdne, to je vlastne moje daily auto a takým štýlom. Dobre, naspäť do tejto dielni. No, vlastne teraz sme sa presunuli do miestnosti, do veľmi hlavnej miestnosti, na ktorej sa pracovalo teda asi najviac. Aha, aj času, aj... Takže momentálne sú tu všetky steny malované na Simo. Trying to work it
napríklad sú preč. Hej, asi tak 3 tony steny odišli. No, lebo to bolo proste vlastne na pokraji toho, že to tako zabije. Hej, vlastne. Na tejto kolajnici, prosím pekne, bola namurovaná stena. A ako môžete vidieť, máme tu už postavené schody. A tam hore vlastne budeme mať sedenie. Tam to bude proste naša chill zóna na tejto dielni. A vlastne vonka garáž bude čisto iba auta, že tam bude zdvihák, jednoducho tam nebude žiaden pong, žiaden stôl, nič. Proste pong bude pekne tu uložený. Tu budú ešte nejaké, tu asi spravíme do veľka potom pong časom. No určite, že nejaký pong potrebovali, teda sa skúsili pozvať, aby si tak to vedeli, okresili Rimavská Sobota dobrý pong. Lebo je to brutálne ťažké nájsť a tie čínske veci sa nám nechcú dať, takže taký napríklad taký ten pen, vieš čo, v komunistických dielniach mali proste, tie autobusy opravovali taký, že ten pong budeme sem dnes 6, tak taký bol najlepší. Preto, že aj zverák, aj takto všetko čo. No a ten máme v pláne vlastne dať pod okno, aby vlastne svetlo cez deň nemuselo zbytočne sa žerať. Možno aj sem pôjde, to Možno aj ešte sem do veľka dáme, to ešte uvidíme. Chcem nejaký menší regál s akuvecami, aby človek mohol si rýchlo behnúť. Vlastne teraz, kde stojí 36, tam pôjde zdvíhák. Zdvíhák je už vlastne kúpený, aj toto všetko, čo už stačí len postaviť. Dobre je, že táto dielňa má základy na to už hotové. Len to budeme sa dávať s firmou robiť, lebo si na to neveríme. Pre istotu aj tak kvôli bezpečnosti. Áno, a vlastne je záruka všetko. A vlastne, no tam, ako sme hovorili, je chill-zóna. Tu pod chill-zónou sa toto bude využívať čisto ako sklad. Tu budú proste na stenách takto igále. A priestor tam vzadu, ten priestor vlastne tam bude... vzadu za tými dverami je tam momentálne veľký bordel, keďže všetko je tam vysťahované viac menej. Takže tam vlastne nepôjdeme. Tam si zatiaľ ani nepôjdeme. Možno vlastne pár vecí sa dneska bude robiť v tom priestore. Hej. Ako vypratávanie, lebo bol to problém s jedným autom. Nie je podstatná vec tam mňa. Hej, to nemusíme hovoriť. Treba to vyčistiť a vlastne primárne, keďže ostatní chalani z partie sa venujú aj opravom aut na bežnej fáze pre obyčajných ľudí, takže musíme im uvoľniť priestor tu, aby mali primárne na zdviháku a takto. Čiže moje auto, ktoré mám určené na šialenie a takto, bude stať sem a vlastne Ričo Bavarák bude stať pred ním, keďže Ričo Bavarák štartuje a bohužiaľ Audi na... Momentálne neštartuje. Momentálne neštartuje, ale bude. Raz. Raz určite. Takže vlastne tie auta budú zatiaľ naše dva stáť tam, takže zvyšok party má vlastne po jednom aute, ktoré bežne využíva. A obidva si ich potrebujú spraviť. no jo, takže to je tak, čo sa týka aut. Neviem, podľa mňa je to zbytočné ukázať ten priestor, lebo Zatiaľ, keď sa tam dajú auta, tak vtedy sa to môže ukázať, keď to bude vypratané. teraz je to proste iba čisté smetisko. Hej. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary. Tak vlastne sa môžeme ísť pozrieť aj hore. Momentálne tam ešte nič nie, ale dneska tam už budú veci. Dúfame, že sa Dneska už určite musíme. Áno, my sme mali komplikácie dneska od rána. No. Tým pádom, že vlastne aj ja som preč. A je to také ťažké dohodnúť všetko na čas a aby to sedelo všetko. Hej. Ale snažíme sa. Čak aj vy s tými videami ste veľmi nepohli. No čak 4 mesiace nevyšlo video. No hej, no tak to je. No ale pretože sa tu robil pozrite aký progres, hej. Čak tu ste čo? Tu boli tie sadokartóny, kde ste preč. Stena, preč. Tu schody. Schody, podlaha. Toto nie je vyliata podlaha. Toto je len farba čisto na betón. Aj je to tým nakryté. Aby sa nám to neprášilo, tuto to bude úplne stačiť, keďže tu nebude nič tiecť. Nie. Maximálne tak ďalej pity. No. Ale nie. Nič. Toto ešte treba dokončiť. Scelilo to ten betón, nepáči sa to tu, splní to tu svoju, za tie peniaze to splní svoj účel. Tam sa to bude vylievať naložená podlaha. Ahoj. Že aj iná sa s ním dať.
Šalát, fasádzka, gurá, stále z podlahy. Potom svetlá sem prídu ešte nové, to sme zabudli povedať. Hej, no, neonky budú všade po celej garáži. Že prechádzame z tých prostých reflektorov, ktoré keď sa človek vlastne pozeral, napríklad, že ja som stál, či bol pri bavoráku a pozeral, tak som vlastne žmúril na neho, on naspäť na mňa. Ako robí to dobré svetlo, len Strašne to proste svieti. ťahá to všetky. No, takže tie neonky, ušetrili to elektriku. Je to, myslím, že 6200 lumenov to má jedna časť. 6500. Dokonca. A to ste neplatí horsté. A keď zavoláte do 4 minút, tak dostanete kúsok sutín zdarma. Áno. Keby sa... A asi to začneme tiež nejako random a ty to vystriháš všetko. Asi je. Presunuli sme sa na sťahovanie vlastne vecí. 10. 22.19. Chceli by sme to mať presťahované za minimálne tak 2 hodiny najskôr. No, Sa na to dúfajme, že do polnoci sme tam. Hej, že so Presťahovaní. všetkými. Toto je vlastne stará naša dielňa, teda Moja nie. moja nie, iba jeho. No, a je známeho jedného, čo je s nami na garáži, možno sa objaví aj v nejakých videách. To Dúfajme. nevieme, dúfame, že áno, že ona to nejako zvonárime. A vlastne tento priestor opúšťame teraz momentálne. A toto vlastne všetko musíme, chceme, do polnoci sa je to dobre. No je to brutálne veľa vecí. Najväčší problém Bude regál. za mňa nám buduje robiť naozaj. Tak zavrieš tie dvere. Do piči. Čo sa bojíš, že teda to na zánovu chytí, ni? Tak ja, za frondu. Tak nemusí tu byť zima, ťahaj. Ja akurát neviem, čo je to za pol. Najväčší problém je tamto. Regál na... Oni si to myslia, čo to je? Vážne, ty natáčame takto udelať. Pinďak. Nie. No pinďok? U nás. U vás na dielni. No, akurát sme teraz prišli zobrať prvú várku veci. Ja? Tak tam bude, zabijem ho. No dobre. Môžem to ísť strihať. To bude jediné, čo tam ostane. Ako chceš. Mne to je jasné, takisto ako to, čo som Aj robil. dohliadnem na to. Dobre. Moje, čo sa pracuje. Ide sem. Takže to musíme rýchlo natočiť. Najväčší problém tam nás bude tento Regál na kolesa. regál. To je vlastne vyrobené po domácky na kolesa, takže uvidíme, že ako sa to bude. Potom ďalej bude, sa bere kompresor, vlastne bere sa všetko. Z tejto dielne ostáva vlastne elektrika, strop, toto necháme, lebo je to vlastne známemu našemu, s ktorým sme sa dohodli. Jamy taktiež ostávajú, nebude sa nič s tým robiť. A toto moje majstrovské dielo, to som vlastne tu postavil preto, aby sa to dalo fungovať v zime. Takže toto tiež ostáva vnútro, pôjde s nami, že gauč, stolík a takto veci. Možno aj koberec. Máš? Nie. Potom najväčší problém, čo bude za mňa, budú regále, lebo sa to musí nejako rozumne brať, aby sa to potom vlastne u nich dalo rovno už nejako vstávať. Staje to, neviem, či bude nejako viacej záberov, keďže nás tlačí čas. Asi nie. A zase nedohľadol na to a má obidva zariadenia na natáčanie vybité. To ak vystrihne stade, nahlásím video.